šancu pri ďalšom videu. Toto video je konkrétne natáčané z môjho nového telefónu s názvom Samsung Galaxy A5. Je to model rovnaký ako Samsung Galaxy S5, lenže má celohliníkové telo a je viac hranatý. A má oveľa lepšiu kvalitu, natáča to vo Full HD a displej má takisto Full HD. A sme v krásnom prostredí, kde býva moja babka, je to na Vlčíncoch, mesto nepoviem. Ale nie, je to v Žiline. Je to v Žiline, na Vlčíncoch. A ako vidíte, no nevidíte, ale chodí tu veľa psičkarov. A jak dokážete vidieť tam bedňu za mnou, tak tá bedňa je z starého retráku a nachádza sa v nej. No vyzerá to tak. No vyzerá to tak a Poď. je to plné, je to nejaká cigánska ona. Podľa mňa tam chodia srať cigáni. Osada. Cigánska osada. Je tam aj rožok, nejaké čučo, cigarety. Môj kameraman je momentálne môj bratranec Morka. A ako vidíte, boli sme strieľať z luku, aspoň boli pokusy o výstrely z luku. Máme tu raz, dva, 3, 4 tupé šípy. 4, že? 4. A 5 je zaostrený na strúhatku. Lebo sa zlomil. Sa zlomil, takže chudák nevedel lietať. Máme tu aj taký obal na šípy. Vyzerá to ako Na mačetu. na mačetu. Teraz tu dáme sexy look. Ďalší psíčkar. To je jeden z príkladov, prečo sa musíme vyhýbať vodnom na tomto krásnom karnatóne. Ja som bol asi centimeter, keď som snažil. On sa snažil naštelovať statív a lahol si asi centimeter od takého lajna jak nič. Proste keby sa posunul, tak je v lajne celý. Celý je v sračkách. Doslova. Doslova. Že môj bratranec sa ide rozbehnúť proti stromu, to nikto nevie, ale ide to spraviť. A teraz to spravil a nábural, skoro ho zlomil. Nevydaraný. Teraz zip. Jednoduché jak nič. Ja som bol tuto. Čakaj, kde to bolo? Tu. Presne, takto som ležal. Čakaj. Krásne lajno, že? Tak. A tuto bol Tu bol položený mobil. Fú, ja som vstúpil do hovna. Ukáž. To je... Dobre. Teraz sa pokúsim vystreliť do tej sexy krabice. Ktorú pred chvíľou zrujnoval. Úplne na hovno. Znova. Vytiahol som 2 šipy, jeden spadol, neviem. Raz to hádam už dám. Ja to tu zrovnám. Teraz to natáhnem. Raz na hovno. Ale zapichol sa do zemi. To je pokrok a bolo to bližšie. Ešte jeden pokus a sereme. Na hovno zase. Ja to všetko dávam povedla. Poď som teraz prišiel na to, ako to dám, lebo ono mi to zatáča, tak ja strelím odtiaľto. Niečo sa tam hýbe. Ideme to vyexplorovať. Niečo alebo niekto. Ak to bude niekto, tak to bude bulus. Tak to choď explornúť a ja ťa kryjem lukom. Pozor na hovno. Nie. Dobre, kašli na to, idem. Ty koko, zase som skoro vstúpil do hovna. Práve preto ti vravím, že kryj sa pred hovnom. Ja to teraz skúsim dať. Dobre, ideme ukázať si... Ešte jeden šíp. Tento už musím dať, to je ten posledný, ten zaostrený, to je ten žolík. To je ten joker. Červený či čierny? Aha.
Unga, jo! Aspoň jeden. Jo! Tak toto je môj bratranec a skúša nejaký trik z Afriky. Ej! Ej! Nejak si tam ovisol. No tak teraz to musí vysť. Poď. Kam chceš skočiť? Chceš skočiť? Chceš skočiť?